Výsledok analýzy. Vážená verejnosť a vedecká obec. Výsledky analýzy všetkých, opakujem, všetkých analyzovaných šarží dokázali, že v každej jednej ampule sa nachádza enormne vysoké množstvo DNA, vektor, ktorý kóduje kazetu pre syntézu S-proteínu, ak nie aj iné proteíny. Takmer v rovnakom množstve ako mRNA sa tam nachádza teda aj DNA. V 3 prípadoch je dokonca obsah DNA vyšší ako mRNA. To už ani nemožno považovať za vakcínu mRNA. Na princípe mRNA. Tento genetický kód pre syntézu S-proteínu, táto informácia uložená v tejto DNA, je v porovnaní s mRNA stabilná, vie sa integrovať do ľudskej jadrovej DNA a následne sa takýto ľudský organizmus stáva, nebojím sa povedať oficiálne, geneticky modifikovaným organizmom. Geneticky modifikovaný organizmus je organizmus, ktorého genetický materiál bol úmyselne zmenený.